Finalistka súťaže Sestra roka 2012, poskytovateľka ošetrovateľskej starostlivosti. Magisterka Jaroslava Lunterová, interná a kardiologická ambulancia Revúca. Napriek tomu, že magisterka Lunterová pracuje ako ambulantná sestra v malom mestečku na Gemery, ošetrovateľská verejnosť na Slovensku ju dôverne pozná. Výrazne totiž zvýšila imidž ambulantných sestier. Povolaniu ju posunul príklad dnes už 88-ročnej babičky, ktorú si jej pacienti stále pamätajú ako naozaj dobrú pani sestričku. Už 16 rokov pracuje v internej a kardiologickej ambulancii doktora Karola Urbanca, ktorý je jej druhým otcom. Je precízny, dôsledne analyzuje pacienta, kým ho začne liečiť. A magisterka Lunterová je v zodpovednom prístupe k pacientom jeho dôstojnou spolupracovníčkou. Vie si získať ich dôveru, vypočuť si ich, usmerniť, povzbudiť a okrem odbornej pomoci im poskytnúť podporu aj pri osobnom probléme. Pre svojich pacientov vypracúva edukačné letáky, trpezlivo im vysvetľuje, ako o svoje zdravie účinnejšie dbať. 10 rokov chodí prednášať rómskym deťom do špeciálnej školy, kam iní odmietajú ísť, lebo je tam smrad, vši a svrab. Štúdium diplomovanej sestry a neskôr ošetrovateľstva na vysokej škole, skvelí učitelia, najmä docentka Alžbeta Hanzlíková, ju posunuli v náhľade na postavenie sestry. Ukázali jej, že treba mať vízie aj tam, kde je naoko slepá ulička. Smelo, s obdivuhodnou istotou získanou štúdiami a neustálou prácou na sebe sa v odborných médiách začala vyjadrovať k aktuálnemu dianiu v zdravotníctve. V desiatkách článkov v Sestre, zdravotníckych novinách, v časopise Komory kriticky, presvedčivo a promptne reagovala na veci, ktoré v praxi stagnujú, chýbajú alebo sa nevyvíjajú správnym smerom. Jej srdcovou témou je predstavovanie sestier, ktoré denne robia dobré veci. Sestra Lunterová je celou dušou oddaná ošetrovateľstvu a najmä jeho najproblematickejšej súčasti – ambulantnej starostlivosti. Preto pri založení odbornej sekcie Komory pred 5 rokmi prijala výzvu viesť ju. Ako neúnavná organizátorka, autorka prednášok, ale aj človek s dobrým marketingovým cítením postavila sekciu na nohy a svojim príkladom do nej pritiahla množstvo kolegyň. Nie len, že každý rok organizuje celoslovenskú konferenciu, ale pre veľký záujem aj Deň ambulantných sestier. Ďalším významným strategickým počinom magisterky Lunterovej je už pravidelný odborný program pre sestry na výročných konferenciách všeobecných lekárov. Sebavedomie ambulantných sestier sa jej darí dvíhať tak, že dokáže k aktívnej prezentácii presvedčiť aj tie menej smelé. Týchto vzdelávacích akcií sa ročne zúčastňuje bezmála 600 sestier. Aj keď je jej práca veľmi náročná, napĺňajú po všetkých stránkach. Pre možnosť pozitívne ovplyvňovať životy mnohých ľudí by vraj nikdy nechcela robiť niečo iné a inde.